teda vlastne fialový. Sandig mid. Jún bude červený. Ale CHOD DO PIČE! KURVA! Viem, čo som zabudol. Čo mi jebol zás do piči už, kurva? Stišiť si kurz. On by šiel. No si skočil. Si skočil na najväčšie miesta. Čo sa teraz hráš? Ej, ty kapa, nemala si ujsť! To je decko, normálne zo... Ty kokos, klasická ženská. Klasická ženská, dáte jej proste čo chce a ujde. A už bola preč. Ty kokos, ste v prdeli. Sofia, poď sem. Ale jaké dala bomby? Né! Držet hubu, mě to rozstýluje. Nahajzol sa teda neschovávať. To sú skurvy si nikdy, nejbem na to do piče skurvenej vyjebanej. Žebráci pojebaný skurvený. Deti, takto dopadnete, keď budete kúkať Fetipilova.